Jeden otecko je stavbár, tak som ho oslovila, či by nám tieto rúry mohol rozrezať. Je to o spolupráci, ako sa viete dohodnúť. Cvičenie je najmä o zábave a okrem toho rozvíja životné zručnosti, ako je spolupráca a tolerancia. Najťažším úsekom tejto hry je otáčanie sa, pretože deti majú za úlohu loptičku viesť po celej telocvični aj naspäť. Pri menších deťoch volím túto aktivitu z jednej strany na druhú.